Že na budúce, keď Jano kandidovať bude o tom, že vyhrá, o tom nepochybujeme, tak pôjdeme nahrať všetci, takže teraz vám predstavím teraz Bubeníka, potom prezidentového hovorcu Ondreja Tomčalu. A on to má v krvi aj v génoch, pretože jeho starý otec u nás v Rovinke bol dedinský hlásnik. Vedel by si ešte po starom otcovi niečo spichnúť? Že skupina Vidiek dnes v Lipnici hráva. No, není sa to, nerímuje sa to dobre, je to hlúpo, ale Ondrej Tomčala.
nechám, sadíte. Je trochu kľudu v tom vašom byte. Ja vás a mama, tato babka, deko, vadí sa tiež. Koho mám prosiť, či zvon so mnou zvieš. Zvon bolo, a zaháňam zlo. A tebe to, či sa netrvá večno. Čas uteká, a vaši salón. Pýtajú, to som čašem, a čo to chcem. Všetci ľudia si sem tam zakričia. Viem, že o dceru majú stá rodičia. A keď sa takto večeru vás objavuje, chápem, že prejavujú ten záver. Povedz vaši, preč chodím sa, že som nikto som robím, čo viem. A keba všetko je ideálne. Jeden z nás je basista. Basista, ukážem. Taký mladý a už bez basista, teraz basista, potom šéf prezidentskej kancelárie, doktor kapitán Martin Tlačanský.